vzťah s manželkou už nezachráni. Bude trpieť tak ako ja. No stále má šancu napraviť sa. Čo vás priťahuje k viacerým ženám súčasne? Neviem, ako keby som potreboval čo najviac ženské lásky. Nic neho neexistuje, jenom my tri. Najprv však treba splatiť staré dlhy. Neviem, že si ma chcel zabiť, Kristián. Príliš veľa lásky. V sobotu o 20:40 na Jojke.